Aj keď sa to fanúšikom nepočúva dobre, toto je on. Posledný gól legendárneho útočníka, kapitána a jediného držiteľa kompletnej medailovej zbierky. Gól proti Francúzom na majstrovstvách v Minsku. Miro už koniec kariéry viackrát avizoval, ale vždy sa vrátil. 20. mája ale dal za klubovou aj reprezentačnou kariérou definitívnu bodku. Platí to, čo som povedal pred sezónou, že to bude moja posledná sezóna zatiaľ. Nemám žiadny dôvod, aby som to menil. O úspechoch, ktoré má najlepší strelec v histórii slovenskej reprezentácie za sebou, hovoria aj neuveriteľné štatistiky. V drese slovenskej reprezentácie odohral 186 zápasov, súperom dal 86 gólov. NHL to je 1050 zápasov, 363 gólov. KHL 54 zápasov a magických 18 gólov. Slovenská extraliga 147 zápasov, 107 gólov. Bez výhovoriek prišiel 14 krát na majstrovstvá sveta a 4 krát na zimné olympijské hry. V počte získaných ocenení Miro Šatan v slovenskom hokeji nemá konkurenciu. Fanúšikom sa preto len ťažko verí, že by takáto hviezda mala dať hokeju na dobro s Bohom. Po príchode do Petrohradu ste sa stali kapitánom mužstva. Mne to oznámili najprv chalani, potom mi to oznámil tréner, takže vyzeralo to tak, že v tom prípade, že ja prídem, že to mali dopredu dohodnuté. Miroslav Šatan tedy zbírá ceny pro najlepšieho střelce, pro najlepšieho útočníka. Český denník Sport napísal, že Slovensko prežívalo svoje malé Nagano. Rakúsky kurier si všimol pouličné slávnosti na striebornom horizonte a nemecký Süddeutsche Zeitung pre zmenu vyzdvihoval bohamenom Šatan. Švédsky denník Aftonbladet píše o 6000 slovenských elitných útočníkoch z NHL, ktorých plat presahuje 1 milión švédskych korún, ako o Šatanovom miliónovom gangu. Potvrdením úspechu našich hokejistov je fakt, že v All-Star týme sú traja slovenskí hráči, Lindner, Šatan a Vondra. Šatana vyhlásili za najúžitočnejšieho hráča šampionátu a zároveň patrí aj prvenstvo v kanadskom bodovaní. Po našej si závere sme mali ešte dostatok sila, lebo mali sme Petra Vondru, ktorý to tam strelil a vlastne zabezpečil titul pre nás. To je naplnenie športovej kariéry pre každého z nás, čo sme tu boli, takže najkrajší moment hokejovej kariére a niečo, čo si budeme pamätať asi celý život. Odražený nešťastný puk překvapil Vokouna. Šatán Demitra a gól dává Pavol Demitra. Keď ako 18 ročný, 19 odchádzal do tej Ameriky, tak sa mama dosť naplakala. No a tak bol odkazaný sám na seba. Keď príde hráč z Európy, tak on sa prispôsobí nielen inému štýlu nalade, ale aj kultúrnym zmenám v živote a vyššiemu nasadeniu, vyššej sile hráčov, vyššej rýchlosti v zápase, takže je tam strašne veľa vecí, ktorým sa musí dokázať nejak adaptovať. Chatan, Netminers pulls, so it's a 6-on-3. Bullseye! Chatan! Logan Hess shots it for Chatan! Hat-trick! Miroslav Chatan! Denisenko moved it out to Workman, and he fires it wide. Now here's a chance for Chatan, and he scores! Miroslav Chatan, the former Oiler, and put it underneath Garand. Look at that! Oh, my! Oh, is that incredible! Off the backside of Garand's pad, and that's something to behold right there, folks. Two seconds and one. Hawkins then one check around in front. Battle for by Chatan. Another poke at it. And Barlama. It is Chatan. Give it go to the front. The pass never arrived. Chatan's got a step on the D. Miroslav Chatan's in. Score!
ako keby si cítil, že ten Stanleyho pohár tento rok privezeš na Slovensko ty, že to vyfúkneš Tomášovi Kopeckému a Marianovi Hosovi? Zákerná otázka z Jojky toto. Miro, už pár týždňov vo funkcii generálneho manažéra, zatiaľ všetko v poriadku? Všetko v poriadku, áno, ďakujem za opýtanie. Miro je taký otec, aký je človek. Každú voľnú chvíľu, i keď niekedy ich má veľmi málo, venuje tým deťom. Словаки здесь не перестают нас удивлять. И вот, это Шантан. Кто же еще лидер детской словацкой сборной? Мирослав Шантан. Мам, возможность помочь тому-то мужству, а... Neviem, počas uplynulých rokov, počas kariéry, vždy, keď som mal možnosť pomôcť slovenskej reprezentácii, tak som to rád urobil a teraz nemám dôvod, aby som svoj prístup menil. Šatan se teď nádherne obtočil kolem brány. Jesper Jensen nestačil na Šarkyho Šatana. A Šatan vyrovnáva. Tak to je odpoveď slovenského střelce. Je Suomea vastaan Šatan, ja Šatan täräyttää 1-0. Teď pozor na Šatana, a Šatan trefuje maličkou vezírku. 1-0 Slovakia, sitten Viro Šatan karkuun alivoimalla, ja Miroslav Šatan ilmiömäinen hanhautus, ja Miroslav Šatan tällä kahdella. Slovenská radosť, český smutek. Absolutně bol v otočke, tuto to bych měl ještě raz neviděl Zdena. V momente, keď sa otočil, zostrel kapitána hostí. Ak by došlo k operácii, tak asi by to znamenalo už koniec kariéry. Samozrejme, chceli hneď operovať, videli to hneď na operáciu, takže zatiaľ som to odložil. Bolesti ustúpili, takže cítim sa v podstate dobre. Ťahá ma to na lad, rád by som bol akože už naspäť. To, že ma Zdeno narazil, to by som povedal, je normálne, to mu nemôžem zazlievať. Narazil ma veľakrát, aj keď nikdy nie do hlavy. Určite tie informácie, ktoré sa objavujú, si myslím, že v prvom rade tak mali zostať medzi nami dvoma. A sú to informácie, ktoré teraz vedenie používa na nejaké ospravedlnenie toho, čo sa vlastne v Soči udialo a komu to hralo, takže je to veľmi smutné.
exibíciu uviedli Miroslava Šatana do siene slávy slovenského hokeja. V tom najcennejšom drese strelil rekordných 86 gólov. Hey Miro, just wanted to say congratulations on a great career. It was a pleasure playing with you. Obviously, having the opportunity to win a Stanley Cup together is something that we'll always have. My first memory, I think, 2000, I know, like 2000 or 2002, he's like playing national team and he's played with Bondra, I think, so he like sit dominate, you know, like, and I remember like he scored like 10 goals, I think. It's like crazy. I used to love calling you the Silent Assassin. I think it was a fitting name for you. Naozaj pre mňa vždycky bolo to najviac, čo som mohol v hokeji dokázať, hrať za slovenskú reprezentáciu. Ako štvrtý hráč v Pittsburghu šiel na farmu. Ani jeden slovenský reprezentant by to nezniesol. Miro to zniesol a aj Písmo Svet, kde sa píše, že kto vydrží, bude spasený. Miro, vzhľadom tomu, že vydržal, a aj tí príkory, alebo štvrtý hráč nemá ísť na farmu, ja to tu poviem, on to novinárom nepovie nikdy. A on dokázal vydržať a dokázal Stanley Cup doniesť. Zúžasná rozlúčka našej jednej z najakavejších hokejových hviezd, aktuálne už aj člena slávy. Miro, ďakujeme!